A ešte som vám zabudla povedať, aké máme farbičky. Zelenkavé, ružovkasté, krásne hnedé. A tie, čo mám na sebe, čierne. Takže pred chvíľočkou boli šaty v dlhej verzii z toho istého materiálu. Teraz tu máme šaty v kratšej verzii z toho istého materiálu. Na materiály sú tvorlistky, to sme si dali také vyrobiť, my ich voláme šatočky šťastia, takže dámy, ak chcete byť šťastné, musíte mať naše šaty. Hej. Tieto šaty sú rozopínacie, majú tu ozdobné príklopky, majú tu také ozdobné patky z gombikov a sú rozopínacie a vidíte, aká je dĺžka. Ja meriam 170, tak každá dáma si tak predstaví na svojej postave. K ním je sťahovací opasok, tu v rôznych farbách aj takéto opasky, sťahovacie s takou veľkou drošničkou. Takže ak chcete, tak vám ich pošleme, aj tie šaty, aj opasok. Šaty sú vo veľkostiach 42, 44, 46, iné veľkosti nemáme ani nebudú. Materiál je viskozový s obsahom elastanu, takže dievčatá, ak chcete, volajte mi na telefónne číslo 0903 550 720. Chcete si robiť nejaký zážitok, tak prídite do našej predajne. Veľmi rada tu za vami prídem, ale určite si tu niečo vyberiete. Ďakujem vám veľmi pekne. Čakám vás.